Takže čaute, zdraví vás Balerio pri dnešnom druhom sobotňajšom vydaní. Začal som lámať rekordy. Spravil som 2 videá za deň. Dobre, takže toto bude druhé video. Ako môžete vidieť, stihol som si nainštalovať minimapku. Ale nie, dobre, to by stačilo. Mám prvý diamantový krompáč, našiel som teda prvých 8 diamantov a bol som si rovno nakopať nejaké obsidiány. Takže to znamená, že si vyrobíme flint and steel. To by malo byť takto. Hej. Dobre, tak sa mi to páči. A ideme do nedru! Wow! Dúfam, že sa mi ten trpnutý port nespavne na nejakom luxusnom mieste. Najlepšie by bolo niekde pri mieste, kde je veľa glowstone. A portál si spravíme tu. Spravíme ho takto. Tak, toto ideme vykopať. Tak. Dúfam, že to nepofejlim, lebo zase to dávať naspäť, teda zase odkopávať ten cobble naspäť. Nebude najväčšia výhra. To sa mi fakt nechce. Tak. Spravíme to na 2. Takto. Super. Takto. Bude to dobré podľa mňa. Čo vám poviem? Stihol som si dať jeden waypoint, teda domček, nič viac nepotrebujem. Potom sa vydám na púšť, pravdepodobne nájsť nejaké tie veci, tie dedinky a tak, no teda, pôjdem sa tam vydať hlavne teda kvôli tej pyramíde, čiže by som to nazval. Asi jedine pyramída, to je taký najnormálnejší názov pre tú stavbu od NPC. Dobre, a postavíme ho takto. Naťažil som si 15 obsidiánu pretože chcem ešte rovno vyrobiť aj enchanting. Raz, dva. Tak, na 3 či na 2? Toto je kríza. Neviem, či na 3, či na 2. Ľudia, poradte mi. No, spravíme to na takto. Uvidíme, či to... Radšej to spravím takto a budem kopať hlinu, ako by som mal kopať obsidián. No, to som si ale dal. Dobre. Takto. A ešte o jedno vyššie. Vyzerá to fakt komicky podľa mňa. Počkáme si. Takto. Ešte raz spravíme to isté. Neviem presne, koľko sa ťaží tento obsidian. A začína noc. Tí z vás, ktorí videli film tak myslím, že si pomysleli to isté, čo ja. Začína noc, drž hubu. Ja to failnem, verím tomu, že to failnem. Dám tam takto. Takto. Pýtate sa, prečo tu je hlina?
časom zistíte. Peč. Dobre, musím si stiahnuť MacPatcher. MC Patcher. Neviem, či ste videli, už som dorobil cestičku. Potom pôjdeme pozbierať všetko ostatné. To môžeme zapáliť. Ozaj jasné, nainštaloval som si texture pack. To ste si už myslím všimli. Je to fakt pekné, rúže sú také erotické. A je úplne iný domček, aj všetko. Všetko je krajšie podľa mňa. Miliónkrát lepšie ako na defalte. Jasné, vyrobím si rovno ten enchanting. Tak. Ježiš. Prečo som bral tie diamanty? Tak. Myslím, že hej. Jasné, super. Hlavne budem musieť vyrobiť knižnice, aby som mal na 30 levelov aspoň. Takto obsidian. Čo mi ostali iba jeden, čo? What? Jasné, vyspíme sa. Môžete si vidieť tie plenky, aké sú pekné. Takže domček, tu máme waypoint. Tak, tuto na mapke môžete vidieť, ako vyzerá približne naša civilizácia. A som späť, prepáčte, vypadlo mi to. A to čo je toto? What the fuck? Moment. Tak, už som späť normálne, pretože blbla mi myška. Musel som reštartovať celý Minecraft. Počkať, ono už to dozrelo. To som nechcel, som to zapáliť. Ja to chcem zapáliť. Dobre, stačilo by. Neviem, čo som robil. Jasné, schody som chcel spraviť, aby sme sa dostali lepšie. No, v tomto asi schody nespravím. No, drevený schod, to nechcem. Spravíme si schody z tehiel. 4 bohate stačia. Takisto aj cobblestoneové schody. Pokiaľ počujete nejaké hlasy v pozadí, tak sa ospravedlňujem. Máme návštevu. Prepáčte, že rozprávam jak lama, ale trošičku ma zdúba. Ale nie, robím si srandu. Kde sú tie druhé? Tu sú. Takto. A netuším, ako to pôjde, takže vyskúšam to dať takto. Keď takto prerobím, to je najmenej. Ten enchanting som si spravil. A necháme sa prekvapiť? Kašľame na to, ešte nejdeme. Toto si musíme pokosiť. Ideme si dorobiť cestičku. Cestičku poznania. Len najskôr pôjdem vyrobiť diamantovú lopatu. No, nehovorím. Huj. Čakaj, rozmýšľam, že koľko mám knižiek. 20, prepáčte za tie hlasy tu vzadu, pokiaľ niečo počujete. Plne sa ospravedlňujem. Dubové drevo, planks. Ich 16. Kniha, nie. Kniha. No. Dáme tomu. Jasne, tak sa vyrába knižnica. Pre tých, ktorí by nevedeli. A vyrobím ich dosť. Až keď si porúbem ďalšie stromy. Konečne využijeme našu stromofarmu. Tank.
Tento je taký forever alone, nechce vyrásť chudák. Čakajte, vypadám to sem, tak to super. Mám taký nápad, že čakaj, by som to pokosil aj všetko. Ja porúbal, pravdepodobne sa tomu hovorí. Nie pokosil, ale porúbal. Tak. Texture pack vám dám do popisu, jak budete, teda, pokiaľ máte on záujem, nebudem mu tam dávať ešte dneska. Mám 2 texture packy. A jeden je dosť na prd, pretože sa v ňom absolútne nevyznám. Last Days Texture Pack sa volá ten jeden, v ktorom sa nevyznám. A je fakt taký, že sa v ňom nevyznám. Pokosím to už všetko, nechám od toho pokoj. Nezavádza mi to tu. Budem robiť cestu ku Netherportále. Ospravedlňujem sa za kvality videa, ale môžete byť radi, ale teda ja som rád, že aspoň nejaké vydávam a netrvá to tak dlho. Tak, nechám to tak. 64 a 10, 74 dreva. Z týchto 10 vyrobím plenky. Tak, tak a tak. Takto. 3. 6. Ja sa nemám, super. Takže budem musieť zájsť do mojich zásob. A enchanting si spravil, skoro som padol. Rozmýšľam, či pod domom, a spraviť to pod domom. Bude to dobre vyzerať podľa mňa. Vedľa post... Nie, tuto to spravím. Kompáčo. Spravíme si lopatu. Diamantovú lopatu. Takisto ako normálna, len tam dáte diamant na miesto, hoci čoho iného. Takže zoberete si lopatu a idete kopať. Jaká novinka však. Takže toto bude vchod, takto sa pôjde, takto raz, dva. Takto. Raz, dva, tak. Na koľko? 1, 2, 3, 4, na 5, čiže ešte 1. Na 5 briko, na 5 schod... Fail. Fail. Tak. 1, 2, 3, 4, 5 schod. Takže môžeme začať. Dáme to 6x6. Čiže odtiaľ to môžeme začať. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takto. 1, 2, 3, 4, 5. 1, oj. Tak, 6. 1, 2, 3, 4. Takto. Odbehnem naspäť. Aj keď fakt netuším, na čom je taká veľká miestnosť. Ale na miliardu percent nič nevidíte, tak preto vám to tu osvetlím. A keď viac nepotrebujete nič vidieť, pretože... Takže opäť som späť. Mal som ďalšiu nečakanú prepadovku v izbe. A vôbec ma to neteší. Práve preto musíme spraviť ďalšie schody.
ďalšie 4 schody. Neviem, či to bude stačiť, ale myslím, že... Dobre. Dáme si mám jazyk D. Mám vlasy na jazyku. Nie, fail. Fail. Tak, super, vyšlo to pekne. Vlastne to musím ešte odkopať. Sem dám ďalšiu torčku. Spravíme si tu intim... Spravíme si tam intim, čo na svete, nie? Len potrebujem zobrať raz, dva. Dve tieto veci. Toto tu necháme a vytvoríme si. V ďalšom dieli budeme robiť sklad. Páč, už nemáme žiaden priestor. Takto a torčku pod to. A máme 2 jack-lanterny. Počkať, ospravedlňujem sa. Nejako mi to tu buguje. A keďže už máme 2 jackov, takže netuším, kam si ich uložím. Dám si ich sem. Jack, hoď tam. Tak, super. Tak. Pozbúvaj sa, Jack. Takto. Takto, super. Enchanting room. Nie, musí byť o jedno zadu ešte. Takto. Tu. Jeden. Sakra. 2, 3. Takto by to malo byť, nie? No hej. Čiže potrebujeme ďalších 6. Raz, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kníh. Potom sa vydám do dedinky a idem robiť... Nejdem robiť. Takto. Vyenchantujem si aspoň niečo? Nie, to je škoda. Toto je škoda. No, však čo. 12 nechcem, to je moc. Za 6 efektívnosť stačí. Armor by som si mohol vyenchantovať. Vyenchantujem si chest. Festku za 15, ochrana 2. To mi moc nepomohlo. Ďalej si vyenchantujem. Nech nám na pindišbruka nefúka. Za 9, neprestrelnosť 2, čiže proti skeletónom, ktorí mieria presne na vajca. A helmu si nejdem enchantovať. V tom prípade sa ideme vydať do toho slúbeného nedru. Hop. Naťažiť nejaký glowstone. Nie. Dobre. No, pohni si ty, genius. A sme tu. No. Jak som sa zlakol? Nie, neportuj ma. Tak, aspoň nie sme pod lávou. Laguje mi to. What? To čo je? To som ešte nevidel. Čo to je? Pekelný kremeň. What? Čo sa s tým dá robiť? To fakt netuším. Glowstone. Láva. Glowstone. Pekelný křemeň. Musím si niekto naťažiť a zistiť, čo to je zač.
Pretože o 1.5 som si absolútne nič nečítal. Však to by som nebol ja. Ale z toho idú XP. Jo. To sa mi páči. Vyzerá ako mozog pre Boha. Biológia ešte aj v Minecrafte. Kocka kremeňa! Ukáž ako vyzerá. 3 kocky kremeňa. To vyzerá inak dobre. Jo. Má to aspoň nejaké využitie, jo. Nechcem sa stratiť, lebo už sa mi to párkrát stalo a je to dosť nepríjemné. To sa bude levelovať, dokedy nevyťažím všetok. Pekelný kremeň. Hopata, hop. To nepreskočím, ani keby sa rozkrájam. Ani to nepreskočím, jedine z hora by som to mohol skúsiť jumpnúť. Potom si spravíme nether room. Mám na písku. Pardon. Nie. Neznášam. Nie. Stop. Nenávidím drbnutého ghasta. Ty vole. Idiot. Fuj. Dobre, sme doma. Tu je to bezpečné. Ale ten kremeň sa mi páči. Absolútne netuším, ako ho využijem. Ale vyzerá fakt dobre. By som si mohol spraviť... No nič. Ja to nejako poriešim. Pre dnešný diel to bude všetko. Museli sme sa evakuovať z nedru. Bude to všetko. Zdraví vás môj diamantový krompáč. Ešte zatiaľ nevyenchantovaný. Pôjdem dorobiť hlavne knižnicu, aby sme mali enchantovanie za 30 levelov. Pôjdem pozbierať tam to políčko, aj tam to kokofarmu. A to, čo si rozkopem, to je detail. Tak sa budeme dívať takto na nás. Ale nerobí si srandu. Takže hovorím, je to všetko. Tento texture pack sa mi páči, dúfam, že sa páči aj vám. Pokiaľ nie, tak je to váš problém. Mne sa páči. Napíšte mi do komentárov alebo na Facebook, čo mám postaviť alebo spraviť v ďalšom dieli. Ak by ste boli takí dobrí. Dneska to ešte bude isto na internete. Tak v tom prípade čaute a čaute.